Takže čaute, tu je znova JohnnyMan.sk a vítam vás pri ďalšom diele. Toto je vlastne hneď potom, ako som ukončil part 6, tak nahrávam hneď aj part 7. A máme krásny západ slnka, takže sa ideme vyspať. Vlastne nič sa od minulého diela nezmenilo, pretože to nahrávam hneď. To nahrávam vlastne do zásoby, takže nič by sa nemalo zmeniť. Dneska si ideme dostávať ten domček. Dúfam, že to uvidíme stadiaľto. Nie. Dneska si ideme dostávať ten domček. Po prípade ešte dačo iné spravíme. Oh, shit. Zase tie lagy. Vidno ho to stadiaľ? Ne. Tu, vlastne, tu ho máme. Takže dúfam, že sa nám už sklo dotavilo. No, dáme tam uhlie. Tak, toto si zoberieme a spravíme si z toho tenké sklo, pretože zo 6 máte 16. To je výhodné, nie? Tak, ešte jedno potrebujem. OK, to by malo stačiť. Necháme si ho vytaviť, namiesto čoho? Namiesto tých torčíkov. Všetko sa zľahčilo tým, že vlastne máme nastavený ten home. Nie home, ale že proste, že keď zomrieme, takže sa nám nastavil taký checkpoint. Že keď sme sa vyspali. To je úplne všetko ľahšie, pretože sa objavíte tam a nestratili ste úplne celý svoj dom. Ale aj keď ja už poznám, kde sa spavnujem, takže poznám to tu. Viem, kaďan máme aj náš dom, takže a inakšie nechodím tak ďaleko nikde. Možno kedy pôjdeme, vybereme sa do nejakých jaskyň, preskúmať ich. Zas ten lag, nenávidím tieto lagy. Prosím vás, píšte mi dačo do tých komentárov, lebo ja neviem, aspoň ako vyrieším tie lagy. Lebo ja neviem, ako mám potom točiť. Mám vás 10 a ani jeden mi nenapíšete. Ja neviem, či to je. Sice som si dal asi 2 odbery sám, ale aj tak 8, veď to je dosť veľa. Nie? A nikto mi nič nepíšete. No. Dobre, nechám to tak. Ideme si teraz spraviť podlahu nášho domčeku. Tak, dobre. Vidím mám lopatu, som si minulom diele spravil. Píšte mi aspoň dačo do tých komentárov, nech viem, čo mám točiť, ako mám točiť. Nejaké rady normálne. Pretože ja neviem, ako mám potom točiť, keď vy mi nepošlete spätnú väzbu. Či dobre točím, či zle točím. Neviem, ako mám točiť. Podlaha bude asi celá iba z tohto tu na brezového dreva, pretože mne sa to dosky z brezového dreva sa mi riadne páčia. Neviem ako vám, ale mne sa to riadne páči. Zas lag. Začnem asi točiť multiplayer s bratrancom na nejakom serveri. Si nájdeme nejaký server. Po prípade si nejaký server vytvoríme a na ňom budeme hrávať. Neviem. Ešte sa s ním dohodnem. OK, teraz čo? Tu posteľ by som si tam hore nehal. To tam bude taký dom náhradný, kebyže nám toto tu napríklad buchne nejaký creeper, ale viem čo som chcel spraviť. Sice mám iba 17 torčiek, ale osvietiť toto, aby sa nám tu nikto nikde nespavnoval. Sice není noc, ale aspoň trocha. Pretože keď toto není osvietené, tak sa mi to stále takto spavnuje. Ale tu nemuseli byť dve tie torčky. Zobral som, hej. Kebyže nemám to lagy, tak je to všetko onoho ľahšie. Ale neviem, mne sa to tiež nepáčia tie lagy, ale neviem, čo s nimi mám robiť.
Takže vy mi nič neradíte. A tak no. Máme 5 minút. Čo ešte ideme spraviť? Aspoň nejakých tých 10 minút by som chcel točiť každý diel. Pretože keď je to zase moc dlhé, tak potom to už nikoho nebaví a tak. Tento tu strom vyrúbeme a ideme sa pozrieť do našej ravíny. Tento strom mi zavada, tak preto ho rúbem. No okej. Aspoň také torčky ešte po ceste necháme, aj to je, keď máme iba 2. Neviem, o čom mám hovoriť. Tak vám mám pravdu povedať. Chcel by som si to tu veľa spraviť. Všetko tu vyrúbať a pekne všetko porobiť. Nejaké mlyny. Proste tak, aby sme to tu mali pekné. Aby sme mali náš svet pekný. A ešte z minulosti som vám o tom zabudol povedať, že ja som ako druhé video nahral Minecraft. Neviem, či ste to postrehli, ale nahral som Minecraft. Či nie Minecraft, random vlog. Ale neviem, mne to potom, počase mne to také divné prišlo, že druhé video a hneď random vlog, to by sa hodilo na nejaký iný channel. Nejaký random vlogovací. Viete. A tak som ho radšej odstránil a teraz nahrávam Minecraft. A už máme dokopy skoro nejakých 10 videí. A ani jeden like. No vlastne máme tam nejakých 12 na všetkých videách. Ďakujem vám tak celkovo za skoro 60 zhliadnutí. To je dosť veľké číslo. Vidím, papier. Tam hore idem asi ten iron rovno aj vykopať. 10 pekne. Takže mám nejaký kameň? Mám. Nejaké hlina. Takže treba sa tam nejako dostať. Už som tu. Ja neviem vôbec, o čo mám hovoriť. Prepáčte, sústredil som sa. Idem ešte toto na uhlie vykopať. Potrebujem nejaký obsidian, ale najskôr potrebujeme diamantový krompač. Či ideme vyskúšať aj týmto vykopať obsidian, ale to asi nepôjde, čo? Pretože chcel by som portál do Netheru. Tam si naťažiť niečo. Viem, čo si ešte dneska spravíme. A idem to hneď aj spraviť. Viete čo? Mám nejakú pekne. Namiesto čoho tak. A ideme si naše milé sliepočky nalákať do nejakej diery ku nášmu domu. Sliepky, kde ste? Na puťa. Na puťa. Poď poď. Na puťa. Na puťa. No poď. Poď moja, poďte. Poďte, ty budeš Marlenka a ty druhá budeš Tarlenka. Pekné mená, čo? Takže obzrieme sa. Tak, okej. No poďte moje, poďte. Pekne sa namnožíte a budete, viete, také diere zavreté, hej? Dokým vám nejakú farmu nespravím, okej? No, ale nejdem ma teraz množiť. Lepšie by bolo, kebyže ste 3. Ale nechce sa mi už po ďalšiu. Ty kokos. No. Puťa. Na puťa. Počkaj.
Nie. Puťa. Puťa! Nezdraj! Kurník. Hej. You saved me? Hej. No, poď. Poďme, poď. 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 Kde šla tá druhá? Puťa! Na, Puťa, Puťa. Na, poď, poď, poď. Kde si? Kde ste? Tu ste. Sem, poď. Kde si? No, poď. No, poďte moje. No, poďte. Ty ma nevidíš? Hej. Ko ignor? No tak. Tá Tandelka, či ak som ti to dal meno. No, poďte. Poďte, poďte. Pome. Ideme do nášho sveta. A stmieva sa. To name is dobre. It's no good. It's no very good. No poďte. Kde sme to? Veď vyskoč. Hej. No poď. No poďte moje. No poďte vy moje trndelka a mrndelka. Shit. Dúfam, že nás to nejaký zombož nezabije. No nič to, dievčatka. Čo to? Dúfam, že nás to nejaký nezabije. Oh, okej. No poďte. Poďte moje, poďte. No poď. Máš kvídlo, tak ty môžeš tak lietať, jak ja. A ty sa čo, boríš? No poďte. Poďme. Oh. Poďme. No poďte. Chcel som povedať, že hlavne nespadnite do tej vody a ja som tam spadnul. Ne. OK. Takže, kadia. No poďte. Ne. Už som sa zľakol, ale to bol iba bug. Videli ste to? Ona sa prepadla normálne pod ľad. Ona bola pod tým ľadom. A ona by sa tam udusila. Chuďa trndelka. Nepadaj. Tak. No poďte, Maj, poďte. Ona vyprdla vajíčko. Bude naša farma fungovať, že nám budú prdeť vajíčka. Pekne vás si tam rozmnoží. Budete také namnožené, že až krava, jak som sa ťa zľakol. Krava, ty si ale krava. Dobre, čo? Nope. Dorima. Čo som spravil? Hej. Ty kokos, čo som spravil? Čakajte. Ty kokos, čo som spravil? Ne. Ty kokos. What? No Dorima. OK, tak toto asi ukončíme, dúfam, že to počujete. Alebo asi to len strihnem. Nahrávam? Moment. Hej, nahrávam, OK. Prepáčte, nebol som si istý. Späť do hry. Takže, tam ako sa nám to niečo stalo, tak, Doriť, ja som tam spravil. Tak som si tu dal tieto dve kuličky zatiaľ a teraz ich ideme spáriť. A vyprdnú malé. Jej, malá kulička! Tu vám dám jedlo a žerte. Žerte vy žráči. Dúfam, že mi teraz neodtečú. OK. Tak, dávam tu torčku. Tak, no. Tak, aby ste boli osvietené, viete? Viete? Dobre. Tak, ja sa s vami už ale rozlúčim.
Pokiaľ sa vám toto video páčilo, určite nezabudnite dať like a vidíme sa na budúce. Čaute. Boom, bye!